Láska, to je pre teba. Tvoje narodeniny. Tvoje narodeniny, láska. Všetko najlepšie, láska, všetko najlepšie. Pyrotechnik. Pyrotechnik. To čo bolo toto? Všetko najlepšie. To bolo pre teba. To bolo krásne. Tak si zaželajme do nového roka. Všetko najlepšie. 2016, ďakujem vám. To kto zase toto spískal? To sa za nás vidieť. To sa nikto s nami nerozprával. Hej? No.